Vybrali sme sa do Bratislavy nie náhodou, samozrejme táto naša kratučká reportáž je upútavka k veľkej tanečnej akcii, ktorá sa chystá náhody a ktorú sme už viackrát spomínali. Je to tá spomínaná megadiskotéka. Ja som prišiel za Ženom Oniščenkom, ktorý je, nechcem povedať, že dvorný ozvučovateľ našich akcií, ale dalo by sa povedať, že v tomto zmysle áno, aj keď nerobíme až tak veľmi často spolu tieto veľké akcie, napriek tomu teda som rád, že Ženo je ochotný povedať nám, čo nás čaká na tejto veľkej akcii. Takže Ženo, aký bude zvuk 1.7. v Komiaticiach na Hodoch? Tak 1.7. v Komiaticiach na Hodoch bude zvuk vlastne výcud z toho, čo sme robili minulý rok a predminulý. Čiže z minulého roku a z predminulého naraz to bude všetko tento rok. Takže majú sa ľudia na čo tešiť, naozaj to bude brutálne silný, kvalitný zvuk nemeckej firmy TV Audio. Predpokladám, keď hovorí, že teda výcud, že to bude, povedzme, tak ľudovo raz tak silné. No, nechcem hovoriť, že raz tak silné, ale no raz tak silné to bude, jak to bolo po ten prvý rok, respektíve po ten druhý rok. A môžem podotknúť to, že už minulý rok ste mali tie reproduktory, tie TV Audio BSX bedňa, ktorá proste radovo má výkon 7000 W, sinus a 20, aspoň píše výrobca, 21 kW, proste hudobný ako program. No a to budú aj tieto dve bedne budú a plus bude ten systém, čo bol prvý rok a to je tiež dosť silný, tiež to má proste veľa wattov, veľa decibelov a spolu, keď tak rátame ten výkon, tak spolu ten výkon bude okolo 35 kW, čo si myslím, že už je dosť. Nie? Tak 35 kW náš strop neuniesie, nakoniec my s chalanmi z klubu mladých už máme pripravené siete, ktoré budeme naťahovať pod stropom, aby tie kocky nepadali, lebo to je úplne základ, aby po 8 sekundách nám padol strop. Predpokladám, že tento rok by padol. Tak tento rok by určite padol, lebo vždycky tam boli nejaké náznaky padnutia niečoho. Ale, jak hovorím, je to 35 kW, ktoré nemusia ísť zase naplno. Jasné. Dobre, ja len aby sme dlho nezdržiavali, pretože ty si vyťažený. Niekde som zachytil informáciu, že kvalita zvuku TV Audio bola aj na akcii Československo má talent. Minulý rok bola aj Československo má talent, tak táto sústava bola v Brne, v divadle v Brne bola, všetky tie prvé kola, čo boli, išli na tento systém. A Rakúska Superstar? Rakúska Superstar to neviem, ale viem napríklad, že sme to používali aj na ozvučovaniach skupiny Roxette, keď bola tu na Slovensku vlastne minulý rok, keď tu boli, tak tiež sa používal tento systém v športovej hale, teda na Zimaku v Košiciach. Tak to je asi celkom slušná referencia alebo referencie. Teraz sekundu k svetlám, čakajú nás otočné hlavy Robe, čo je tiež svetová špička. Čakajú nás aj Robe a potom nás čakajú aj svetla Martin, ktoré tiež je svetová špička. Martin Mac. Jasné. 250, ale to sa ešte musíme vlastne dohodnúť, lebo treba tam ďalšie úpravy urobiť v tom vašom kultúraku. Na ktorých mimochodom už intenzívne pracujeme. Ano, aj na prívodnej elektrike. Aj na prívodnej elektrike. Tak to som chcel vlastne podotknúť, že treba tam urobiť väčšiu elektriku, teda väčší výkon budeme brať. Dobre, nebudem ďalej zdržiavať, Ženo, zatiaľ ďakujem pekne za také stručné info, samozrejme treba si to užiť na vlastnej koži a ja dúfam, že mnohí si to užijú. Díky moc. A ja ďakujem a teším sa na vás všetkých. Tak to bol Evgenij Oniščenko, človek, ktorý tento rok odpáli naozaj extrémne silný zvukový aparát a ja verím, že všetci budú z toho unesení. Rozhovor so Ženom Oniščenkom, našim dvorným ozvučovateľom, máme v tejto chvíli za sebou. No a samozrejme hlavná hviezda celej tejto veľkej akcie, ktorú pripravujeme na Hody, je Miro Eker alias EKG. Momentálne na Slovensku najprofanovanejší DJ, ktorý vlastne hráva v rámci celého Slovenska vo veľkých kluboch, aj v tých najväčších, tým myslím napríklad Ministry of Fun. Tí, ktorí nie celkom dobre Mira Ekera, teda EKG, ho poznajú, pretože on tých rozhovorov mal už naozaj teda viacero. My sme sa rozhodli, že urobíme nejaký rozhovor aj pre našu domácu káblovú televíziu, aby sme ho priblížili všetkým tým, ktorí sa na túto akciu chystajú. Takže Miro, zdravím. Dobrý, zdravím vás.
Začnem takými klasickými otázkami, aby sme vás trošku priblížili. Vy hrávate už teda pomerne dávno. Aké sú vaše DJ-ské začiatky? Kedy ste sa rozhodli, že stanem sa DJ-om? DJ-ské začiatky, ono sa ani nedá povedať o začiatkoch, dá sa to povedať o tom, že človek v tom detstve počúval hudbu alebo všetko, čo bolo spojené s tým a hlavne bol osvietený takými novými vecami, ako boli vtedy hudobné stanice MTV alebo Viva, čo bolo pre moje detstvo a moje obdobie absolútna revolúcia, keďže to bol absolútne postkomunistický boom. A to znamená, asi vtedy sa to datuje, keď som to všetko nahrával na videokazety a pásky. Následne som to nemohol zohnať, tak som to musel cez kotúč prehrávať, potom cez kotúč na kazetu. No a bol som ten, ktorý prinášal to, čo bolo v televízii, ja neviem, mojim spolužiakom, ktorí boli z toho absolútne ohúrení. A ja som mal taký pocit satisfakcie, že to, čo je aktuálne, to mám aj ja. Takže to bola asi taká prvá zmienka, možno, že ani nie samotného DJingu, ale samotnej hudby. A následne potom na akciách, ktoré som hrával, tak som hrával tieto kazety a pretáčal ich na Walkmane, na štetcoch a tak. A reprodukoval som ich mojim spolužiakom a následne potom aj škole a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Podľa toho, ako sa tvárite, vás to naozaj strašne baví, nakoniec to na tých akciách je vidieť, charakterizujú vás ako dynamického, explozívneho, výbušného DJ-a. Dúfam, že toto všetko bude platiť aj v Komiaticiach 1. júla. Absolútne všetko a ja som hlavne poctený, že Komiatice zažijú absolútne brutálnu party, pretože ja som... veľký paradox je to, že ja som tu z Nitry a tu v okolí hrávam najmenej, keďže stále cestujem. A teraz čo sa deje, myslím, čo sa týka tej party, že každý mi o tom hovorí a každý sa na to teší, tak som uchvátený, takže si myslím, že to bude nadštandardný výkon. Keďže som doma musíte potvrdiť pozíciu doma. Takto sa samozrejme budeme aj my veľmi tešiť. Nechcem vás nejako dlho zdržiavať a napriek tomu sa opýtam, prečo som hral svetový DJ Fedele Grand, Ministry of Fun a DJ Dave, ktorý ho spovedal, mu dal také dve klasické otázky. Neurazíte sa, dúfam, keď položím tie isté otázky aj vám, ako Fedele Grandovi, že taký váš najpríjemnejší zážitok z diskoték počas vášho hrania a taký najnegatívnejší. No, najnegatívnejší zážitok je, keď som dostal nôž pod krk. To sa stalo? Jasné, to sa stalo. A to ste teraz všetci vyvelení. A to sa stalo, ja to už teraz beriem s úsmevom. Lebo som nechcel ísť hrať do iného klubu, kde ten dotyčný človek chcel. A tak ma dal o stenu a povedal, že tam idem s nožom pod krk. Takže to je také, proste sa to stáva. A najpríjemnejší zážitok... Najpríjemnejší zážitok je, keď prídu v úvodzovkách starší ľudia a počúvajú proste takúto hudbu. Ale neviem, najpríjemnejšie sú zážitky vtedy, keď vám človek poďakuje a povie, že sa cítil úplne inak, že má nejaké také svoje problémy. Takže toto sú pre mňa také nejaké veľmi príjemné zážitky. Ja by som sa ešte opýtal, vy sa špecializujete vlastne na taký progresívny typ hudby. Predpokladám, že toto všetko sa dostane všetkým, ktorí prídu do Komiatic. Klasiku nehrávate, pretože tak trošku s úsmevom sme zareagovali, keď jeden z náš známy vás oslovil minulý rok s tým, že chcel by, aby ste hrali u nás na Hodoch a vy ste mu dali otázku, že čo by to malo byť a on dedinská diskotéka. Tak o mne je úplne známe, že som komerčák, že sa hrávajú aj komerčnejšie skladby, čo a ja sa absolútne tým nejak... nejdem sa tým nejak píšiť, že som úplne progresívny hráč, ale mám rád proste veci, keď sa veci kombinujú, hrá sa pre ľudí a nikto nerozlišuje, že či toto je viac komerčné, či toto je niečo progresívne. Proste jednoducho ide o to, aby ten človek mal z toho zážitok. Či už je to taká alebo taká hudba, musí byť proste s tým spojené slovo zážitok, energia a toto všetko, keď je v symbióze, tak vyjde z toho naozaj úžasná akcia. Toto predpokladám, že toto v Komiaticiach nastane ako ten najlepší prípad. Tak ešte raz opakujem, že budeme sa tešiť. Na záver tak trošku súkromná otázka. Vieme o vás, že ste vysokoškolák. Ako sa dá stíhať vlastne hrať po nociach v rámci celého Slovenska, pretože ten váš akčný rádius je naozaj široký a popri tom teda študovať? No, to je trošku milnejšia informácia, keďže už to mám 3 roky za sebou. Tak toto asi odstrihneme. Nevadí, ja už to mám 3 roky za sebou, ale hrával som popri vysokej škole, ja som skončil pred 3 rokmi žurnalistiku a popri tom som to stíhal, ale tak
Stíhalo, zdalo sa to stíhať, už teraz v podstate hranie je iba moja taká primárna činnosť, ktorej sa venujem. Keď ste študovali žurnalistiku, taká výhľadovosť do budúcna smerom profesná orientácia mimo DJ-stva? No rád by som, len to by som musel žiť v hlavnom meste, kde... Myslíte Bratislavu? Áno, kde sa neplánujem nejak presťahovať. A hlavne človek na to musí mať povahu a nie som asi ten, ktorý na jednej strane by sa venoval serióznej žurnalistike, na ktorú treba strašne informácií, veľa žiť s tým, a na druhej strane, aby to nebola seriózna žurnalistika, tak musí mať na to v povahu, aby sa venoval takým tým bulvárnym veciam, ktoré mňa absolútne nezaujímajú. A takže žurnalistika je úplne krásna vec, ale momentálne nejak neplánujem, i keď tie médiá sú mi veľmi blízke, ale zatiaľ je DJing na prvom mieste a bude, myslím, že veľmi dlho. To znamená, že nejaké iné záľuby okrem DJingu? Ale áno, oni sú tie záľuby, šport a neviem čo všetko, ale je pravda, že ja neviem, ja sa tej hudbe venujem 24 hodín a každý mi hovorí, že mám svoj svet, ale no tak... Čo urobíte, keď ten svet milujete? Jasné, to mi je úplne jasné. Spomenuli ste šport, vy ste dynamický, explozívny, v rámci športu sa mi vynára ešte jedno meno, ktoré je také dynamické, explozívne, to je Peter Sagan, ktorý mimochodom včera vyhral etapu. Hovorí vám to meno niečo? Áno, pozdravujem ho a prajem mu veľa síl. Výborne, tak úplne na záver, tešíme sa na vás 1. júla 2000. Podobne a hlavne buďte otvorení, pretože sa čaká veľká party, špeciálne tracky, budem mať nachystané špeciálne intro a bude to absolútne špeciálna nedeľná party, na ktorú sa veľmi teším. Aj my sa tešíme rovnako, veľmi pekne ďakujem. A ja podobne, majte sa krásne. Tak to bol Miro Eker alias EKG.